Príbeh dievčaťa z Trebišova. Ahoj, nevieš, že to je baletná sála? Tu máme bordel a tu máme tanečnú sálu. Bola temperamentná. Ty máš dokonalú postavu, myslím profesionálne. A tvrdohlavá. Nikto ťa nemá rád, len ja. Šupého vado. Život si užívala naplno. Černá oce, ty žovca. A inak ako väčšina. Čo robíš? Poď vzruš. Ty si čo nezdáš. Vstávaj. Lopac, nič. Alžbeta Ferencová. Volali sa školy. Ona za to nemohla. To ona. Nemôžem vylúčiť romské dievča zo školy. To je fakt nepopulárne. Zuzana Maureri. My nie sme Romovia. My sme Kačovia. Daniel Fischer. Kde je to dievča? Milan Ondrík. To je tvoj frajer? Nie, ja som skôr z tej druhej strany. Brehu rieky. Akože Dunaja? Nie. Akože som buzna. V novom seriáli Jana Hřebejka. Buď môže o rok fotiť v Miláne, alebo skončí v krčme za pipom v nejakej ryti niekde v Trebišove. Ja som z Trebišova. Spoznajte slovenskú Ivetu v nedeľu o 20:35 na Jojke.